Ahojte. Dnes vám trocha netradične ukážem obklady a dlažby. Konkrétne sa jedná o dlažby Inseglas. Sú to gresové dlažby a obklady. Toto je formát 60x60, ktorý býva bežne skladom, dostupný do 3 dní. Je tam skvelá cena 24,90 za meter štvorcový. A jedná sa o gresovú dlažbu, čiže je veľmi odolná. Je to rektifikovaná dlažba, čiže má pravouhlé hrany, môže sa ukladať na tenkú špáru. Je to lesklý povrch, môže sa použiť takisto ako na obklad, aj na podlahu. Dá sa objednať aj vo formáte 75x75, prípadne 90x90 alebo 60x120. Tam je dodanie vtedy nejaké 3-4 týždne. Je to mramorovaný vzor, pekné dekory, veľký výber.